nášho pero, tak ako som si to vytvorila. A teraz do toho vysúvať. No, napríklad si poviem, že aha, tento má čo ruke. Čo to bude? Čo sme si povedali? Ja. Tak sa aj napíšem k tomu, hore robím šičku a napíšem, že to je ja. Detská, a hľadajte, ale teraz by som chcela od vás, aby ste hľadali veci, ktoré, ja toto vygunujem. Takže som si to vygunovala, aby ste hľadali, že čo ja viem, keď je tam oheň, čo s tým ohňom môžem. Dobre, čo si písali? Čo tam je? Čo tam majú? Už si vedeli ten oheň založiť? Čo myslíte? Tak. Musíte si ale samozrejme vybrať zrejme z toho balu, lebo tá kamera je asi... Musíte si to vybrať z toho balu. Ale čo to za predný foťa? Poznáte to, tak som vám nič neprekladne dobre.